Vítajte pri ďalšom Na telo plus, tentoraz o tom, či sa koalícia môže zbaviť šéfa Ústavného súdu, či sa ešte môže niečo zmeniť na tom, že na budúci týždeň definitívne zanikne špeciálna prokuratúra, ale aj o tom, ako to vo finále dopadne s trestným zákonom a či ho môže koalícia opäť rýchlo novelizovať, ako to už avizoval Robert Fico. Našim hostom je ústavný právnik Radoslav Procházka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem a ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli. Aby sme boli úplne korektní, tak začneme tým, že si vlastne vyjasníme vašu aktuálnu pozíciu. Vy ste aktuálne externým poradcom pre Ústavný súd, tak? Áno, som jedným z externých poradcov Ústavného súdu od 15. februára. A pre koho? Zadania dostávam od jedného zo sudcov, od pána podpredsedu. Na tej veci, o ktorej aj sa aj budeme baviť, som sa absolútne žiadnym spôsobom nepodielal. Dokonca som ani netušil, kedy a ako bude rozhodnutá, lebo asi to bolo tak prísne strážené informačne v rámci súdu. Čiže v tej konkrétnej veci nemám ani nepriamy konflikt záujmov, lebo som sa o nej dozvedel tak ako ostatní. A z Markízy, myslím, ako z prvej. Čo kritizoval Robert Fico? Dobre, poďme to postupne rozoberať. Dúfam, že sa nám to podarí zrozumiteľne. Budem sa snažiť veľmi jednoduché otázky dávať a skúsme teda aj jednoduché odpovede, aj keď viem, že občas to bude zložité. Cítim toto varovanie ako reakciu na to, že by sa mi to nemuselo podariť. Záleží to aj od mojich otázok, bez pochyby. Tak poďme to skúsiť tak, aby to pochopili aj neprávnici. Začnem šéfom Ústavného súdu Ivanom Fiačanom. Premiér o ňom povedal toto. Keby som mal právomoc odvolať predsedu Ústavného súdu, tak ho odvolám. A ja si myslím, že predseda Ústavného súdu by mal vyvodiť zodpovednosť. A má by odstúpiť z funkcie predsedu Ústavného súdu. Takže úplne jednoducho, premiér právomoc odvolať šéfa Ústavného súdu nemá. Nemá. Za akých podmienok by bolo možné, aby koalícia sa zbavila šéfa Ústavného súdu? Čo by musela urobiť? Tie podmienky samozrejme nie sú v jej rukách, lebo ani parlament nemôže odvolať predsedu parlamentu. 30 poslancov, minimálne 30 poslancov parlamentu môže dať návrh na začatie disciplinárneho konania voči predsedovi Ústavného súdu, rovnako takto môže urobiť prezident. A o tom disciplinárnom návrhu potom rozhoduje plénum Ústavného súdu. A keď vysloví ako výsledok teda toho disciplinárneho konania trest, že odvolanie z funkcie, tak predloží takýto príslušný návrh prezidentovi republiky alebo prezidentke republiky. A tá je potom povinná s takým návrhom naložiť. Doktrína sa domnieva, že je povinná na takému návrhu vyhovieť, alebo povinný. No a napríklad mohli by disciplinárku začať tí 30 poslanci a parlamentu za to, že boli rýchlo zverejnené, teda predčasne zverejnené tie správy o tom rozhodnutí Ústavného súdu pri trestnom zákone? No tak to je vec navrhovateľa, ako odôvodní svoj návrh. Samozrejme, že môže odôvodniť ten návrh aj takto to plénum Ústavného súdu ako disciplinárny orgán potom skúma, že či sú splnené tie zákonné podmienky, kde naozaj tie zákonné podmienky sa vzťahujú k pochybnostiam o spôsobilosti toho človeka viesť Ústavný súd spôsobom neznižujúcim jeho vážnosť. A to je potom na posúdení pléna. To je možnosť, ktorá je nesporná, lebo je upravená v zákone o Ústavnom súde. No a potom je tu taká sporná možnosť, že bez alebo mimo disciplinárneho konania z vlastnej úvahy, či prezident alebo prezidentka môže odvolať predsedu Ústavného súdu. To je vec, ktorá je predmetom polemiky aj medzi právnikmi. K tomu poďme, lebo Robert Fico okrem iného naozaj spomínal, že Ivana Fiačana môže odvolať nový prezident a takto na to reagoval favorit prieskumov. Odvolali by ste pána Fiačana? Nebudem odpovedať na takéto hypotetické otázky. Ak sa prezidentom stanem, potom budem rozmýšľať, ako s pánom predsedom Ústavného súdu budeme alebo nebudeme ďalej spolupracovať. No tak opäť sa opýtam, má alebo nemá možnosť? Prezident republiky na základe vlastnej úvahy, či má možnosť odvolať predsedu Ústavného súdu. No, hovorím, je to predmetom polemiky. A ja vám tu viem vymenovať ľudí, ktorí si myslia, že takú právomoc nemá. A rovnako tak ľudí, ktorí si myslia, že takú právomoc môže mať. Benátska komisia, mimochodom, v 2014, myslím, keď sa médiá pýtali aj pána prezidenta Kisku vo vzťahu k pani predsedničke Macejkovej, tak Benátska komisia a nevylúčila možnosť prezidenta takto postupovať vo vzťahu predsedovi Ústavného súdu, ale povedala, že sa to musí opierať o objektívne a preskúmateľné dôvody. Jednoducho, že tam nesmie byť zjavná svojvôľa na strane toho prezidenta. A môj osobný názor, ak vás zaujíma aj môj osobný názor, tak ja si myslím, že ako ultima ratio, ako takú tú posledná možnosť, že by táto právomoc
prezidenta tu mala byť daná a že to jednoducho, že nemôže byť tým jediným orgánom, ktorý je spôsobili o tom rozhodnúť, to plénum Ústavného súdu pôsobiace napokon v bezprostrednej súčinnosti každodennej s predsedom alebo predsedničkou Ústavného súdu. Ono sa pri predsedovi Ústavného súdu spomína, že štvrtým najvyšším ústavným činiteľom, ale keď to ľudia počujú, tak zrejme ich napadne, že minister dopravy, školstva alebo ministerka zdravotníctva im príde dôležitejšia. Je to len formálne, to postavenie toho štvrtého najvyššieho ústavného činiteľa, alebo má to aj nejaký praktický význam? No, aj formálne veci majú praktický význam. Áno, protokolárne je to štvrtý najvyšší ústavný činiteľ. Podľa mňa to je aj reflexiou významu súdnej moci ako takej v tomto trojdelení. Hej, zákonodárna, výkonná, súdna. Tak je tam prezident, potom druhý najvyšší ústavný činiteľ je predseda parlamentu, potom predseda vlády a tá súdna moc v tom takisto musí byť zakomponovaná. A protokolárne vysoké postavenie má aj predseda najvyššieho súdu, aj predseda najvyššieho správneho súdu. Sú to jednoducho najvyššie inštitúcie v rámci súdnej moci. Z toho praktického pohľadu ono to potom sa týka zasadacích poriadkov a možností využívať vládny špeciál a takých vecí, ktoré akože prakticky sú možno zaujímavé, ale netýkajú sa ako keby mocenských vzťahov medzi tými zložkami štátnej moci. Jedna vec je, kto bude šéfom súdu, lebo samozrejme, keď sa hovorí o odvolaní pána Fiačana, tak to nie je odvolanie z pozície ústavného súdcu, ale šéfa súdu. A je pravda, že niektorí koaliční poslanci išli ešte ďalej, konkrétne Rudolf Huliak za SNS odkazuje súdcom, nech si nemyslia, že aj s nimi sa nedá, citujem, niečo urobiť. Je jasne vidieť smerovanie, že za koho títo ľudia kopú. Aj keď sa im čudujem vo svojej podstate, poviem vám pravdu, lebo ak si myslia, že nedá sa s nimi niečo urobiť, alebo v tom prípade, že by trvali na takýchto podobných obštrukciách aj v nasledujúcich zákonoch. Tak ostajem pri slovách Rudolfa Huliaka. Niečo urobiť? Môže koalícia niečo urobiť s ústavnými sudcami? No v demokratickom právnom štáte s nimi nemá moc čo urobiť koalícia, ani by nemala mať tú možnosť. A tu ja vidím rozdiel, lebo toto, že urobiť niečo so sudcami kvôli tomu, ako rozhodli, to sa naozaj podobá na tie 90. roky, keď sa takto vyjadroval Vladimír Mečer na adresu Ústavného súdu. A tu mám pocit, že premiér Fico si dal pozor a zdôrazňoval, že nemá žiadne výhrady alebo že predsedovi Ústavného súdu nesmeruje výhrady týkajúce sa jeho rozhodovacej činnosti, ale akoby manažerského výkonu na tej funkcii štatutára a manažéra, riadiaceho pracovníka toho súdu. A to je rozdiel. A tu je napríklad rozdiel medzi pánom poslancom Huliakom a premiérom Ficom v tom, že jeden si dal pozor, aby tie výhrady zmestil do toho, kde ešte sa nejakým spôsobom dá o tom debatovať, aj keď ja si nemyslím, že by v akomkoľvek rozsahu boli splnené podmienky pre výmenu pána predsedu Fiačana. To určite nie, to som aj už verejne povedal. A pán poslanec Huliak si teda takýto pozor nedal a zjavne smeroval tie výhrady, ale rámcoval ich výkonom rozhodovacej činnosti Ústavného súdu, ktorý musí byť proste nestranný, nezávislý a z povahy veci sa musí dostávať do konfrontácie s väčšinou. To je podstata jeho poslania, že bude stúpať na otlaky, bude nepríjemný, bude nepohodlný, ale na toho máme. Čo zmeny zákonov? Lebo aj zákony sa dajú meniť. Ako sa dá pomeniť fungovanie Ústavného súdu bežnými zákonmi, na ktoré má teda koalícia väčšinu? A čo by bolo treba urobiť ústavnými zákonmi? No, nijak zvlášť sa to tými zákonmi nedá spraviť, pretože ten zákon o Ústavnom súde do výraznej miery vykonáva ústavnú úpravu. A zároveň zákon o Ústavnom súde podlieha aj prieskumnej pôsobnosti Ústavného súdu. To znamená, že ak by Ústavný súd v tých zákonoch videl zásahy do jeho právomoci alebo nebodaj nezávislosti a nestrannosti, no tak vie s tým naložiť v rámci konania o súlade právnych predpisov, ak by to teda niekto napadol, lebo nemôže sám Ústavný súd iniciovať takéto konanie. Mnohé z tých vecí sú jednoducho predmetom ústavnej úpravy. Zloženie Ústavného súdu, spôsob menovania, rozsah tej pôsobnosti. Ja si myslím, že koalícia má v tej situácii, keď nemá ústavnú väčšinu,
veľmi obmedzený akčný rádius vo vzťahu k ústavnému súdu. Poďme na veľkú tému, a to je špeciálna prokuratúra. A toto k tomu povedal Robert Fico. Ja som z pohľadu rozhodnutia ústavného súdu veľmi spokojný, že úrad špeciálnej prokuratúry prestane 20. marca existovať. Je to tak? Jednoznačne špeciálna prokuratúra budúcu stredu zanikne? Áno. Áno. To je vyhlásené, je to v zbierke zákonov. Ústavný súd účinnosť nepozastavil. A v tej predmetnej časti ten zákon predpokladá zánik úradu špeciálnej prokuratúry k 20. marcu. To sedí. Fakt je, že ona nie je v ústave, takže vláda má možnosť ju proste zrušiť bežným zákonom. Nemení na tom nič to, že to urobila kontroverzne cez skrátené legislatívne konanie? Teoreticky a potenciálne je toto najväčšia hrozba pre napríklad premiéra Fica, ktorý hovoril, že to je pre neho podstatné, že preto je spokojný, lebo od tomu išlo. Alebo ak by ústavný súd vyslovil nesúlad zákona ako celku z dôvodu porušenia pravidel legislatívneho procesu, tak sa to týka zákona ako celku. To znamená aj tej jeho časti, ktorou bola zrušená špeciálna prokuratúra. A ak vysloví ten nesúlad, no tak strácajú účinnosť. Všetky tie ustanovenia do 6 mesiacov stratia a následne platnosť. A v istom zmysle by teda akoby ex lege priamo zo zákona bol úrad špeciálnej prokuratúry obnovený. Ja nepredpokladám, že by sa to nejakým technicky prípustným spôsobom nevyriešilo, ale toto je najväčšia hrozba pre ľudí, ktorí si neželajú o pokračovanie úradu špeciálnej prokuratúry, že ústavný súd sa chopí tých námietok týkajúcich sa legislatívneho procesu ako takého a zruší ten zákon ako celý. Teda vysloví nesúlad. Vymyslím si príklad. Teda o 3 mesiace by rozhodol ústavný súd, že to nebolo v súlade s ústavou zrušené. A na 3 mesiace sa to obnoví a potom o 3 mesiace to zase zruší bežným zákonom Národná rada. Ja si toto celkom dobre, neviem predstaviť, že by to takto zbehlo. Ale nedá sa to vylúčiť. Keď teraz nahlas rozmýšľam, tak budú zase výkladové spory o tom, čo to znamená, že dňom vydania nálezu v zbierke zákonov strácajú účinnosť tie ustanovenia. Ustanovenia rušiace špeciálnu prokuratúru strácajú účinnosť. A až po 6 mesiacoch, ak ich parlament nedá do poriadku, tak strácajú platnosť. A teraz, že aké to má účinky? Naozaj sa ex lege obnovuje špeciálna prokuratúra? Alebo je tam priestor pre zákonodarcu, aby na ten nález reagoval. Ale naozaj, môže sa to stať, ja neviem v tejto chvíli odhadnúť, ako sa ústavný súd postaví k tým námietkám týkajúcim sa legislatívneho procesu, lebo sú tie námietky rozsiahle a je to s touto intenzitou a s týmto rozsahom je to taká do istej miery, možno, že nie je úplne ojedinelá situácia, ale predsa len viacero veci sa tam naskladalo v tom legislatívnom procese a podľa mňa to má otvorený výsledok. Dobre, tak keby som sa mal opýtať na pravdepodobnosť toho, že keď špeciálna prokuratúra zanikne, tak bude definitívne zaniknutá? Na pravdepodobnosť, to je nevďačná otázka, že aká je, ale podľa mňa tá pravdepodobnosť je vyššia ako opak. Že vyššia ako polovičná, že úrad špeciálnej prokuratúry sa neobnoví súdnou mocou. Ale viete, že keď ho môže zrušiť bežná väčšina parlamentu, ten úrad špeciálnej prokuratúry, no tak ho môže aj znovu zaviesť. Čiže to, ale zrejme to, nie táto vláda. Nie, ale však ani táto vláda tu nie je na furt. No, Robertovi Ficovi sa nepáčilo, že ústavný súd rozhodol o tom trestnom zákone bez toho, aby bol vlastne publikovaný v zbierke zákonov. Vás to prekvapilo, že sa to stalo? V prvej chvíli ma to prekvapilo, áno. Prekvapilo ma, že toto je cesta, ktorou sa ústavný súd vybral, pretože výslovne povedal v predošlých judikátoch, že nie je spôsobili taký návrh byť predmetom prijatia na ďalšie konanie. Ale potom, keď som si pozrel dôvody, tak sa mi zdalo, že to bola vlastne jediná možnosť pre ústavný súd ako predísť tomu, že jeho rozhodnutie o pozastavení účinnosti nebude efektívne. Ono, fakt je, že koalícia si dávala načas tým podpisovaním a aj s tým tlačením. Tomáš Taraba povedal tu v Natelo, že keby to bolo na ňom, tak to dá vytlačiť v posledný možný termín minútu pred polnocou. Toto zohralo teda úlohu? Zjavne, a myslím si, že aj pán predseda Fiačan to tak komentoval, že to vnímali ako atak na spôsobilosť ústavného súdu efektívne rozhodnúť o prípadnom pozastavení účinnosti a bolo to jednoducho
tak zjavné a tak kontraproduktívne zjavné, že ústavný sudca na to jednoducho rozhodol takto asertívne reagovať a aj za cenu, oni hovoria, že posunutej judikatúry, podľa mňa odklonu od tej doterajšej judikatúry, ale to sú semantické rozdiely asi. Dobre, v každom prípade má koalícia možnosť to ešte akýmkoľvek spôsobom napadnúť? To, že sa to stalo a že sa takto rozhodli. Tak to nie, lebo veď voči rozhodnutiu ústavného súdu nie je dostupný opravný prostriedok a bežná väčšina parlamentu proste nemá nástroje na to, aby opravovala alebo korigovala rozhodnutie ústavného súdu, veď to by potom poprelo význam súdnej kontroly ústavnosti. Poďme teraz k rozhodovaniu o tom, že čoho účinnosť ústavný súd naopak teda pozastavil, to je samotný trestný zákon s tými nižšími sadzbami, s rýchlejším premlčaním. A toto k tomu povedal sudca Peter Straka, ktorý to má na starosti ako spravodajca. Nie v mesiacu, ale v týždňoch bude pracovať a merať čas ústavný súd. Ako rýchlo to podľa vás reálne môže byť? Tak to pre mňa je toto veľmi odvážne vyjadrenie. A to nemyslím negatívne, ale skôr pozitívne, že jednoducho je tu táto ambícia. A aj s prihľadnutím na tie špecifické okolnosti, ktoré sa toho týkajú. A možno, že aj vo svetle toho, že naozaj odvážne a nie úplne predvídateľne rozhodol ústavný súd o tom pozastavení účinnosti. Čím nechcem povedať, že viete, ak vo futbale niekedy rozhodca kompenzuje, že sa upiskne a potom proste sa snaží. Čiže nemyslím si, že toto je ten prípad, ale o týždne to by bolo úplne bezprecedentné. A viete, teraz sú oslovené subjekty so žiadosťou o vyjadrenie, ktoré sú povinné potom... Napríklad najvyšší súd. Asi najvyššiemu súdu sa nedá povedať, že do dvoch dní sa nám vyjadrite. Myslím si, že 30-dňové lehoty majú tie subjekty, neviem presne. To je taká štandardná lehota na tieto vyjadrenia. Ale to je poriadková lehota, keď to pošlo na 40. deň, tak ústavný súd to vezme do úvahy. Čiže do Veľkej noci ani len neprídu tie všetky tie stanoviská. Po Veľkej noci proste sa s tým ústavný súd môže začať zaoberať. Ale tam je napríklad aj tá vec... Predkladateľ spomínal komparatívnu, všelijakú štatistickú komparatívu, že tam majú také sadzby, tam sú také premlčacie lehoty. V iných krajinách. V iných krajinách. No a toto si ústavný súd tiež bude chcieť spraviť alebo prinajmenšom overiť a má tých interných poradcov veľmi kompetentných a pracovitých a ľudia sa tomu budú venovať, ale to ako podľa mňa to teda, a nechcem tu ja nikoho opravovať ani sa sporiť, ale určite je to skôr otázka mesiacov ako týždňov. Ak to rozhodnú do leta v merite, tak to podľa mňa bude zázrak. Otázka je, že čo je to počítanie v týždňoch? Že či 10 je ešte počítanie v týždňoch? 20 je počítanie v týždňoch? To sme stále do leta. Predstava, že za 4 mesiace sa v takejto veci rozhodne vo veci samej, to je sila. Ale potom vlastne to vytvorí očakávania a nejaký benchmark to ustanoví, ktorý potom ústavný súd mohol chcieť realizovať aj v ďalších prípadoch, lebo veď prečo len v tejto jednej, ak sa to dá, tak je otázka, že prečo sa to nedalo doteraz a či sa to teda bude dať aj v každom ďalšom prípade. Lebo doteraz ten štandard bol proste naozaj, že boli tam veci, ktoré tam ležali aj z iných dôvodov, ako z technických, ale ležali tam aj vyše 3 rokov, hej, alebo 2 roky bola bežná doba. Vyjadrili tie subjekty, potom ešte bola možnosť repliky možno navrhovateľa, ktorému sa to poslalo späť. Zasadlo to plénum, prvý materiál, nejaký draft, pripomienky, vráti sa to, o mesiac je to zase v pléne, čiže ako to sa nazbiera. Takže ak to bude do leta, tak to je veľmi rýchlo. Keď to bude do leta, tak to bude zázračne rýchlo. Mimochodom, prečo nepoznáme, v akom pomere hlasovali ústavní sudcovia? No, lebo to hlasovanie je na neverejnom zasadnutí. To sa hlasuje na neverejnom zasadnutí a ak chce niekto dať verejnosti najavo, ako hlasoval, tak má možnosť predložiť tzv. Vedľajšie stanovisko, alebo dissent. A dvaja sudcovia to urobili. Je to tak dobre, že nevieme ten pomer? Napríklad americký najvyšší súd, vždy vieme, ako rozhodol, v akom pomere. Nebolo by zaujímavé vedieť, že či to bolo 8-4, alebo
11:1? Pre médiá by to možno bolo zaujímavé a dávalo by im to príležitosť sa nejakých sudcov naliehavo pýtať, že prečo si takto rozhodol a nie takto. A ja si myslím, že takto je to v poriadku, že tam je nejaká základná ochrana toho rozhodovania, že keď chce, aby sa vedelo, ako hlasoval, tak to dá verejnosti vedieť a keď chce cítiť úplnú slobodu v tom rozhodovaní, no tak ten disent nenapíše. Ale väčšinou tie disenty sú indikátorom toho, ako sa hlasovalo. Nemusí to úplne presne sedieť. Ja sa teraz nepýtam na mená, ale že či nie je dobré vedieť, že či to bolo o jeden hlas alebo opäť. Ono to potom, ale zase sú argumenty, a to sa týka napríklad aj tých disentov, boli často argumenty, že to oslabuje autoritu tých rozhodnutí. Lebo keď máte rozhodnutie, že bolo prijaté, ja neviem, teraz by bolo napríklad, že 7-5, lebo ich je 12. No tak to dáva muníciu spochybňovačom toho rozhodnutia ako keby, že to oslabuje autoritu naozaj toho rozhodovania, lebo to umožňuje teraz, no však dobre, tak teraz vás bolo toľko to, ale pri ďalšom raze sa to môže o kúsok... Ako sú argumenty, nahlas teraz rozmýšľam, spontánne sa bavíme, sú argumenty aj za, aj proti, ale mne pravdu povedať, to nechýba vedieť, že či to bolo 9-3 alebo 8-4. A keď som to tak strašne chcel vedieť, tak si myslím, že by som si to vedel zistiť. Vy. Hej. Jasné. Ja len analogicky spomínam parlament, keď sa ministri chvália, že môj zákon prešiel 100 hlasmi, 110 hlasmi, tak to možno dáva väčšiu váhu tomu zákonu. Posledná veta k tomu, že teraz mi to len napadlo, že mňa samotného vlastne ani nezaujímalo, že aký bol ten pomer. Videl som tie disenty a videl som to rozhodnutie. Páčili sa mi oboje a necítil som vlastne potrebu sa pýtať a pátrať, že či ešte náhodou sa k sudcom Strákovi a Šorlovi niekto nepridal. Dobre, otázka je, čo vlastne koalícia spraví, kým sa rozhodne na ústavnom súde. Napríklad minister vnútra Matúš Šutaj ešte hovoril, že budú čakať s dovedkom, že by bol rád, keby to bolo rýchlo, to rozhodnutie. Rozhodne o tom, že či to je, alebo nie je v súlade s ústavou. Ja rešpektujem rozhodnutie súdu. To necháte, dovtedy tak? Ja nevidím dôvod, prečo by sme to menili. Môžu to nenechať tak? Môžu, parlament môže s právnymi predpismi nakladať, ako uzná za vhodné, využívať svoju zákonodárnu a ústavodárnu pôsobnosť, že oni môžu rozbehnúť nový legislatívny proces. Veľakrát sa stalo, že bol nejaký zákon na ústavnom súde a v priebehu konania ústavného súdu došlo k jeho zmene. A ústavný súd zastavil konanie. A v prípade, že to bolo, že prišiel nejaký návrh, tak skúmal tú novú úpravu. Ale vždy skúma len súlad platnej právnej úpravy s ústavou a ak tá právna úprava stráti platnosť v dôsledku prijatia tej novej, tak jednoducho nie je dôvod na pokračovanie v tom. Dobre, poďme sa, režiu, poprosím, aby si našla výpoveď pána Mazáka, ktorý tu nedávno na Telo Plus povedal bývalý šéf ústavného súdu toto. Bude koalícia, ak by to ústavný súd prijal na to konanie, zablokovaná vlastne v zmenách trestného práva až do momentu, kým nepríde finálne rozhodnutie? No, v tých, ktoré sú napadnuté návrhom prezidentky republiky, sú zablokovaní, kým nebude finálne, lebo nemôžu vedieť, či náhodou ústavný súd nepovie, že všetko je to v poriadku. Tak potom, čo budeme mať? Jeden zákon, druhý zákon? Nedáva to zmysel. Toto nie je pre vás argument? No, ale veď na to je ten inštitút zastavenia konania. Veď keď sa zmení tá právna úprava, tak to je úplne bežná procedúra na strane ústavného súdu. Tak on zastaví konanie práve preto, aby nedošlo k tomu, že platia paralelne dve úpravy naraz. Ale to nie je prekážka pre zákonodarcu, aby vykonal zákonodárnu pôsobnosť, ak sa tak rozhodne. A ešte raz, veď tie prípady sa dajú dohľadať a oni nie sú že v jednotkách prípadov, ale dvojciferný počet prípadov, že v priebehu konania na ústavnom súde došlo k zmene úpravy, ktorá je predmetom toho konania. A to konanie bolo zastavené. V časti alebo v celku,
podľa okolností. Dobre, keď to počúvajú neprávnici a predstavia si, že vlastne my máme nejaký starý trestný zákon, ten vlastne bol novelou zmenený, tá novela bola pozastavená a niekto príjme ďalšiu novelu, ktorá zmení tú novelu, ktorá je pozastavená, tak to znie ako pekný chaos, nie? No a to máme v tej legislatíve aj oveľa chaotickejšie veci, než je táto, lebo z tohto sa v skutočnosti dá vysomáriť. Platí to, čo je vyhlásené v zbierke zákonov a niečo z toho nemusí byť účinné, pretože ústavný súd pozastavil účinnosť, alebo sám zákonodárca odložil účinnosť. Sú prechodné ustanovenie, volá sa to intertemporálne režimy, ale to je jedno, že ako sa to volá, ale je problém s tým, že v rôzne časti nejakého predpisu toho istého môžu mať rôzne účinnosti, ale toto, keby ono sa to dá relatívne zjednodušiť. Tak dobre, máme trestný zákon, bol v časti novelizovaný a o tej novele sa koná na ústavnom súde a ak sa ten trestný zákon zmení iným spôsobom, než ho mení tá novela, tak platí ten nový spôsob a o tom, čo už neplatí, ústavný súd stráca dôvod konať a poskytovať predtým ochranu ústavnosti. Lebo ochranu ústavnosti nepriamo poskytol sám zákonodarca, že to zrušil. To novou úpravou. Samozrejme, že vo vzťahu k tej novej úprave sa môžu uplatniť rovnaké argumenty a rovnaký postup, že to niekto napadne na ústavnom súde. A poďme k tomu, poďme k Robertovi Ficovi, lebo Robert Fico sa teda netvári takto zdržanlivo, ako spomínal Matúš Šutaj Eštok a avizuje, že tá novela novely by vlastne mohla prísť ešte v apríli. Nevylučujem, že prídeme s novelizáciou trestného zákona, ktorá sa sústredí na tieto užitočné veci, ktoré potrebujeme upraviť. Čo si viete predstaviť, že by mohla koalícia upraviť? Keby zasiahla napríklad do tých rýchlejších premlčaní, tak to by asi spôsobilo ďalšie podanie na ústavný súd a ďalšie zastavenie tej novely? To by spôsobilo, podľa toho, ako sa správajú ostatní aktéri politické prevádzky, tak samozrejme, že na to budú dávať pozor a budú to namietať. Ale procesne je to podľa mňa zaujímavé, lebo vláda na aprílovú schôdzu podľa mňa už nemá ako stihnúť, čo predložiť. To môže byť jedine poslanecká novela. A to je proste úplne otvorená otázka, že čo bude predmetom tej poslaneckej novely, kto to bude predkladať a na čo si tá koalícia trúfne. Sú tam veci, pri ktorých jednoducho má pravdu a majú pravdu aj sudca Straka, sudca Šorl ako autori disentov a aj koalícia, keď hovoríš, pri niektorých tých častiach trestného zákona, ktorý bol pozastavený ako celok, respektíve tá novela, tak jednoducho sa ťažko hľadá tá bezprostredná hrozba na ľudských právach, lebo je to či už reflexia nálezu ústavného súdu napríklad vo vzťahu k tomu prepadnutiu majetku, alebo reflexia dosť naliehavej spoločenskej objednávky na skultúrnenie trestnej politiky štátu vo vzťahu k drogám, mekým. Dobre, pokúsme sa, je to komplikované, lebo je to veľmi komplexné, ale pokúsme sa povedať, že čo z vášho pohľadu si vláda môže dovoliť tak, aby sa nedostala do ďalšieho konfliktu s ústavným súdom. Čo by bolo pre ňu bezpečné? A čo už naopak nie? No, tak akože je lákavé predstierať nejakú ucelenú odpoveď, ale ja ju proste nebudem predstierať a ja neviem, že čo lebo viete, to keby je strašne veľa vstupov. Znížili tie tresty, ktoré sú momentálne pozastavené? No, keby znova znížili tie tresty a spravili by to a takticky by to zvládli lepšie, ako zvládli túto vec, tak by sa im mohlo čo to podariť. Lebo táto vec bola katastrofálne nezvládnutá ako z hľadiska politickej taktiky a z hľadiska akože technického prevedenia. To bolo proste, že strašne nízke známky za technické prevedenie. Mohli dosiahnuť mnohé z toho, čo chceli dosiahnuť, keby jednoducho postupovali rozumnejšie, s nejakým väčším odstupom a ako keby, že s nejakou mentalitou šachového hráča, čo si akože zjavne nemajú, ani ja nejdem dávať žiadne návody. Tak to zjednoduším. No. Keby prekopírovali to zníženie trestov a nič iné, tak by im to prešlo zrejme? Keby prekopírovali to zníženie trestov a spravili by to poslaneckou novelou a naviazali by účinnosť na deň vyhlásenia, výrazne by tým sťažili
manévrovací priestor pre mnohé iné orgány verejnej moci. Napríklad. Poďme k Bruselu, lebo vy ste, keď ste to boli v januári, tak ste tipovali, že bude veľa kritiky, ale že napríklad k zastaveniu eurofondov vo finále nedôjde. Veľa sa toho za ten čas udialo. Zmenil sa aj váš pohľad na to? Trochu áno. Že je viacej vstupných informácií, ale oni sú protichodné. Napríklad je tu relatívne čerstvá správa komisie. Ja som ju na webe zatiaľ našiel iba v angličtine, ale je možné, že už bude na webe aj v slovenčine. A to je prvá správa komisie o uplatňovaní toho nariadenia o režime podmienenosti. Nariadenie o režime podmienenosti, to je to nariadenie, ktoré umožňuje komisii, rade a Európskemu parlamentu pozastaviť eurofondy. To je to. A zatiaľ sa to uplatnilo len jeden jediný krát vo vzťahu k Maďarsku. Často sa v tejto súvislosti spomína aj Poľsko, ale tu bol iný režim, iná procedúra. Iba Maďarsko bolo zatiaľ predmetom toho pozastavenia eurofondov. A z tej veľmi rozsiahlej správy komisie, ktorá má cez 50 strán, vyplýva úplne jednoznačne, že komisii sa tá právomoc páči. Berie ju vážne a už prichádza s návrhmi, ako zefektívniť výkon tej právomoci. A čo mne tak podprahovo hovorí, že komisia bude hľadať príležitosti, ako sa v tejto oblasti presadiť, ako tú pôsobnosť vykonávať. Toto môže byť jedna z tých príležitostí. Na druhej strane tá vstupná informácia, ktorá potvrdzuje ako keby ten môj odhad, že ak, tak to bude strašne dlho trvať. Idú voľby v Európskej únii. To znamená, že tá komisia sa bude meniť. A na európskej úrovni je to možno trochu iné, ale aj na tej vnútroštátnej úrovni viete, že keď už gravituje tá doba k voľbám, tak sa veci ako keby, že stihnú tak upokojiť a potom sa zase tak pomaly rozbiehajú. Čiže to je napríklad tiež faktor, ktorý prepačte, môže akoby oslabiť naliehavosť postupu. Dobre, tak gravitujme k voľbám, čiže do volieb si neviete predstaviť, že by sa niečo také stalo? No, do eurovolie, myslím, samozrejme. Časovo sa nedá stihnúť pozastavenie, efektívne, reálne, skutočné, právne účinné pozastavenie eurofondov do volieb do Európskeho parlamentu sa to nedá. Lebo sú tam lehoty na komunikáciu s členským štátom. Musí do toho vstúpiť parlament, rada. Je tam možnosť obrany členského štátu na súdnom dvore. No a pravdepodobnosť, pokiaľ by bola podobne nastavená komisia, ako je dnes, po eurovoľbách? Tým, že do veci vstúpil ústavný súd a že tie ustanovenia sú, že ich účinnosť je pozastavená, tak sa tým výrazne redukuje bezprostrednosť tej hrozby na ochrane finančných záujmov Európskej únie. Lebo teraz ochrana finančných záujmov Európskej únie podlieha tým pravidlám, ktoré tu boli predtým a o ktorých bude ústavný súd konať. A ak ústavný súd povie, že nie sú v poriadku, tak strácajú uplatnenie. A ak samotný ústavný súd povie, že v tomto a v tomto nevidí hrozbu, tak považujem za málo pravdepodobné, že si komisia trúfne vysvetľovať nášmu ústavnému súdu, že nevládze alebo nevie dostatočne chrániť právny štát, pretože predsa len je v inej situácii náš ústavný súd vlastným pričinením, ako bol za ústavný súd, prepáčte, Poľsku, ústavný tribunál, alebo v Maďarsku, aká reputácia sa spájala s pôsobením ústavného súdu. Poďme na záver ešte k jednej téme, a to Slovenskej informačnej službe. A toto na tú tému vymenovania Pavla Gašpara za jej námestníka, ale de facto riaditeľa, povedala Mária Koliková. To, že dnes vedie Pavol Gašpar Slovenskú informačnú službu, jednoznačne považujem za rozporné, či už zo zákona alebo z ústavou. Vy to vidíte ako? Ja nemám o tom informácie, však ten štatút sme nevideli nikto. Je utajený. Ak by ho niekto videl, tak Markíza, ale žartujem. Neviem, ale neviem, že v čom má byť ten rozpor s ústavou, pretože je to úprava vnútorných pomerov služby v jej gestii. Ja viem, že sa to ľuďom nepáči, ale v nejakom rozsahu to jednoducho musí byť predmetom o tej. Ja nehovorím, že všetko a že toto je... Rozumiem, ja nehovorím, že toto je košer. Je to faktické obídenie prezidentky, čiže prezidentka dostala na stôl meno Pavla Gašpara, zatiaľ o ňom nerozhodla a avizovala, že to môže trvať pomerne dlho a vláda sa rozhodla takto to obísť.
Môže to mať ešte nejakú dohru? Alebo to tak bude? Ja by som k tomu na svoju vlastnú škodu vlastne a na svoju vlastnú újmu chcel povedať, že ja som sa pani prezidentky vždycky zastával a veľmi intenzívne. Teraz vaša manželka so mnou robila rozhovor do takých podcastov prezidentov a pýtala sa ma, že ktorý z tých všetkých doterajších prezidentov sa mi najviac pozdával a najviac sa s ním stotožňujem. Ja som povedal, že pani prezidentka Čaputová. Ale keď si spomenete na to, že čo sme vyčítali pánovi prezidentovi Gašparovičovi vo vzťahu k Čentešovi, tak nebolo len to, že ho odmietol vymenovať, ale to, že mu to strašne dlho trvalo a že sa bez zbytočného odkladu nezaoberal tým návrhom. A keď sme toto chceli od pána prezidenta Gašparoviča, tak je úplne legitímne aj od každého ďalšieho prezidenta alebo prezidentky chcieť, aby sa návrhom zaoberal a rozhodol o ňom. Nemusí mu vyhovieť. Jasné, že mu keby som mal povedať svoj osobný názor, že čo by s tým návrhom bolo treba robiť, ale treba o ňom rozhodnúť. V rozumnej lehote, primeranej lehote a v prípade, že orgán, ktorý o tom rozhodnúť má, povie, že vlastne o tom rozhodovať necíti potrebu, nebude a že vlastne nech pokojne sa o tom rozhodne o 6 mesiacov, tak ale že keby toto povedal prezident Gašparovič pri Čentešovi, ako to, že aj povedal, aj to robil, no tak to bolo predmetom výhrad a bolo to aj predmetom negatívneho posúdenia zo strany Ústavného súdu. Takže to je jeden rozmer, ktorý ako keby, že v tom robil trochu neporiadok, ale je tam a nedá sa jednoducho ignorovať. To, že pani prezidentke nevyhovuje tá nominácia, tomu sa absolútne dá rozumieť, ale ja si myslím, že ona má ústavnú povinnosť o tom rozhodnúť. Tak uvidíme, ktorý prezident to bude, či to bude súčasná prezidentka alebo ten ďalší. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Dovidenia. Z dnešného Na telo plus je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v útorok o 14:00 na Životu na TV novinách alebo si nájdete v archíve a na podcastoch. Prajem ešte príjemné popoludne.